Môj buseran mi zobral 27 HP proste. A ja, čo reku, tak niekto mňa strelí zo scoutku, že nebudem mať ešte. Rado, netrieskaj po stole. No tak ale však chápeš, že ma zabije na môj nás Rado, zabije. netrieskaj po stole, lebo ti triesknem s tou zlomenou rukou zo sádrou. One mid, one lower. A čo teraz mami ty robíš? Na čo mi to dávaš, Orešak? Ty sa nedýcha, smrdíš potom. Ja Aj smrdím predtým. potom? Hej, aj predtým. Ja, ovoňaj ma, však ja som Fuj. najväčšina. Ukáž? Fuj. Ovoňaj, pozri. Čo to je? Fuj. Tak toto. Zasmradený, zabúchaný. Ale toto mi daj dole. Nechaj si tam. Nenechám si to, tuto mám tu dobre, takto. Mám vypnúť elektridu? Vypni mi elektrinu, no poď. Every time waiting to. Ja? Čo ja narcis som, čo v živote by som nesmrdil, mne povieš, že ja smrdím. Potom! What is this luck? Potom! Ty kokos, to máš také šťastie, že máš zlomenú ruku, lebo by si ju mala zlomenú až teraz. A že leto by si mala minus. Ty kokos, tak to bol rek. Teraz mi dá reknú. To som nečakal. Čo chceš ty, provokatérka? Radko, poď si vyskúšať košelu bielu. Košelu bielu? Jakú? Nechaj mi to na pokoji, lebo si mi už rozmukla mikrofón, chápeš? Nechaj mi. Čo si odpoj? Si mi web? Poď! Chápeš, ona mi odpojí webku! Ľudia, budem hrať teraz bez webky, proste nič sa nerobiť. Nič sa nerobiť, Poď proste. vyskúšať. Mami, nejdem teraz nič vyskúšať. Vypíčeš ty No kameru. a poď si len vyskúšať. Čo? Mami, daj mi teraz pokoj, už 8:14, ja chcem dokončiť hru. Nechá mi pokoj tá moja vlastná mama proste, bude mi tu chodiť do izby a bude ma provokovať. Pushing bot. Čo? Manage me. A to čo je toto, je mami, čo mám? He's Na prvé killing strane, from na čo? behind. Oh my god. Len daj to tu dole a poď. Godzilla, man. Jaké mám telo? Ale nemám, ja nechcem toto fakt. A nevidia, lebo som mi vypojila webku. A však si ju zapni. Nezapnem si, lebo teraz mi musím reštartovať stream kvôli tomu. No, mňa to mrzí. Hej, mňa to mrzí určite. Ach bože, mami, nejdem ja nič teraz skúšať. Na čo Dobre, ja tá to potom, hej? Potom skúšim po Skúšiš. streame. Ešte aj mikrofón vypne. Dobre, však ty počkaj. Jak ťa niekto zadusí v noci, vankušom. Nemám webku, ľudia, sedím tu jak debil bez web... Tradične som spravedlňujem, nevetím. Mami, nechaj, ja furt teraz sedím bez webky kvôli tebe. Segi. Ale mami, ja nechcem jesť ani. No, ideš jesť. Idem jesť. Pozerajú, momentálne ľudia pozerajú na stream len z gobčka. Mám seknuté ešte s freshom. Yeah. Ježišmária. No, Ja sa ospravedlňujem. no však za to mi zaplatíš. No, zaplatím. Ale už vyber peniaze. Hej. No, ale jedz toto. Až by mala ísť. Teraz by mala. Nice! Dobrá webka! To čo? To čo je toto? To myslíš vážne? To jak mám zmenšiť? What the fuck? Ale rado. To čo je toto? Akože fakt, prečo mi... Dobre, ešte tak pomakáme si trošku. Trošku si pomakáme, no. Trošku si pomakáme. To čo akože je toto? Prečo mi... Fasa toto. Najlepšie asi, čo som aj mohol zažiť dneska. Čo to mám za stream? No musíme tu ľudia zmenšiť natoľko proste. Ale už sa začínam rysovať. Už to... Teplaky. Čakaj. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on.
that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on.